Tak ideme, mladý, prosím ťa, prosím ťa. Upokojte sa, ak budete kričať, ešte viac sa zapne. A vy ste ktože mi radíte, ako mám manažovať svojho pacienta? Len tíško, pán doktor. Chlapec sa bojí. No to nemusím byť jasnovidec, aby som videl, že sa chlapec bojí. Ale prosím vás, tento mesiac sú tu už tretí raz a vždy mi hodinu trvá, kým ho presvedčím, aby sa nechal vyšetriť. Ja neviem, mamička, tak ho zapíšte na hodinu huslí, nechodí tam. Rada by som. Filipko ťažko hýbe nohami. Na husle nohy nepotrebuje. Minule to bola hlava, predtým to bola ruka. No tento raz sú to nohy, prosím vás, môžete mu pomôcť? No ja neviem, pán prosím doktor, ťa, pán doktor, stačí. Neboj sa. Pozri, ja ti sľubujem, že pán doktor je zázračný. On ťa vyšetrí a pomôže ti. Ideš? Ty si sa pocíkal, preto sa mám vstať. Tak vieš čo, mám nápad. Že? Toto zakrieme a nikto nič neuvidí. Výborne. No. Tak čo, pán doktor, môžeme ísť? Áno, tam, bleskem, bleskem. Filipko, daj mi tú ruku. Má panický ale... strach doktorov. Tak ja viem. Bodaj by nemal, od malička si ich užila, žáš. Tak. Ale nás dvoch sa nebojíš však. Dobre, lebo aj my dvaja sme doktori. Určite sú doktori. Prezradíš nám, čo ťa bolí? Celé telo, už dlho. A odkedy sa pomúčuje? Od malička s tým má problémy, ale pred mesiacom sa to vrátilo. Má krče a ráno odpadol. A kedy naposledy ho videl lekár? A vy si sedíte, hej, postavte sa, pane, vy si sedíte na ušiach. Veď vám vravím, že minulý týždeň som ho stretol na chodbe, ale som sa ho nemohol ani dotknúť. Filip, veď povedz. Dobre, kedy naposledy ho vyšetril lekár? Pred mesiacom. Poslali nás domov s tým, že máme navštíviť psychiatra. No, nie sa nedivte. Prosím? Nič. Takže dúfam, že mu necháte nabrať krv, základné serológie, CKLD a zápalové parametre. Samozrejme, že mu necháme. Dobre predpokladáte. Leuška, serológia, základné parametre. Správne ste to povedali. No, a ty čo plačeš? Neplačeš, upokojte sa. Naši stratení lekár je rovno prichytený príčine. Dobrý deň. Prepáčte, ja viem, že sme mali, ale vlastne my sme cestou... No, potreboval nás pacient. Áno. No, takých ako ste vy, potrebujeme zase my. Lekárov, ktorí majú pacientov vždy na prvom mieste. Zoznamte sa. Toto je Miriam Rybárová, psychiatrička, a toto je Dávid Slamka, pediater, chirurg. Toto je riaditeľ nemocnice doktor Marek Hauptmann a ja som doktorka Denisa Antalová, vaša nová primárka. Kedy môžete nastúpiť? Mám pocit, že práve nastúpili. Pripravíš pre nich zmluvy? Áno. A vy si dáte biele plášte a dokončíte prípad, áno? A ja som tu pre srandu králikov. Však to si bol vždy, nie, Tomáško? Dobre, pokračujte. Dobre, o tom, že ťa pichne včelička, sa baviť nebudeme. Na to si už veľký chlap. Teraz ti sestrička zoberie krv. Dohoda? OK.